Priatelia, zdravím vás pri ďalšom videu. Dneska máme také video, že som sa vybral na výlet, zobral som kameru, zobral som drona, ale vlastne neviem, kam idem. A neviem, či poznáte takéto, že sa vám tak vyberete niekam. Neviem, či to máte aj vy. Dajte mi do komentu, či chodíte na výlet takto, že sa vyberete proste niekam. Tak som vyšiel na diaľnicu zo Žiliny a zastavím tam, kde bude modré nebo. Takže uvidíme, bude to zaujímavý trip. Nafty mám dosť a zastavím sa niekde, kde uvidím niečo zaujímavé, niečo vám natočím. Akurát som sa teraz vytočil, lebo chlapec mi tak vbehol do cesty v Bičici, že skoro to bola čelná zrážka. A trošku by som chcel aj apelovať na vás všetkých šoférov, že nestojí to za to proste. Nestojí to za to sa čelne zraziť, keď len idem 50 a on ide 50 alebo 60, 70. Tak tá zrážka je stovka proste. Auta na kašu, zranení ľudia, nehovorím o tom, že ja som vybehol mimo cestu, aby som sa vyhol vlastne tej zrážke. A môže sa naozaj stať, že tam pribehne dieťa a bol to tesne pri zastávke, takže fakt ľudia, ako stojí toto za to? Stojí to za to v tej obci predbiehať, kde je 40-ka, tak dám bomby. Ja by som bol normálne za radary proste a kamery v obciach, kde proste by to polícia mala stále v merku a dávala normálne automatické pokuty. Lebo fakt to, čo sa robí na tých cestách, z úplne nevinnej situácie skončí tragédia. Ako fakt, tam je prechodcov pre Boha, deti, zastávka. Nedela, ľudia si po výletoch, ako fakt. Na čo je toto dobré? Na čo je dobré takto riskovať životy ľudí okolo seba, keď som primitívny debil? A mal šťastie ten chlapec, ja som sa otočil, že som ma nedobehol, lebo ja som neni ani bitkár, ani agresívny človek, ale toľko adrenalínu som mal v sebe, že také za ucho by dostal, že by ma aj chrbtica prestala boleť, priateľa. Ale dobre, takže idem niekde, takže dneska trip nedela a idem niekde, kde bude pekné počasie. Je možné, že dojdem až do Osemca a videl som Chcem auto story, že v Bratislave je pekne, takže idem dobrým smerom. No uvidíme, kam to dneska dotiahnem. Nejaké modré nebo, takže najkam sa vybereme v Šátove. Ako rozmýšľam nad Kalváriou v Lacoch. Neviem, či sa mi chce šlapať taký kúz, ale ak by tam bolo pekne, tak by som vám mohol spraviť pekné videjko aj z drona. A som si povedal, že v nedeľu budem sa snažiť točiť tripy, výlety. Všetci máme decka, frajerky. Aj keď nemáte frajerky, tak máte kamarátov. A vždy sa dá niekam vybrať na výlet a človek by mal mať nejakú psychohygienu a toto je moja psychohygiena. Po celom týždni sa vyberiem niekam na výlet. No, slnečko tam svieti hore na Vršaci. Chcel som ísť tuto na Kalváriu do Lacov, tam k tomu krížu, ale tam je to také zaslnkom, lebo je to z tejto strany ako keby severnej, takže to si nechám na teplejšie dni. Ale hore na Vršaci vyzerá, že krásne svieti slnko. Ak by moc nefúkalo, tam chodím veľmi rád, je tam Vršatecký hrad, je to vlastne nad obcou Pruske, ak sa nemýlim, zjazd diaľnice Ilava. Je tam nádherný výhľad, je tam dostupnosť autom, ja teda neviem, či tam s tým zadným návodom vidiem, ale keď nie, pôjdem ku speši. Ale idem sa tam pozrieť. Vyzerá, že počasie praje, že brutálne tam svieti slnko na tej kopce. Je to dosť vysoko. Pozriem sa na morskú výšku, aká tam je. Tak skúsim vám natočiť aj tie kopce, aj ten hrad, aj všetko tam, čo je. A uvidíme. Tak poďme tam. Na moje počudovanie, priatelia, je tu nasolená, ohrnutá, posypaná cesta a už som skoro hore vo Vršaci a úplne perfektná cesta. Ja som sa bál, že tu bude pol metra snehu, že tu nevidím. Vyzerá, že vidím až hore, takže ideme na to, priatelia. Slniečko už vyšlo, takže nakoniec tento trip sa podarí dovršiť do zdarného konca. Takže ideme tam, vyťahneme drona a natočíme si to nádherné, čo tu máme a vyberte sa sem na výlet, bo je to tu fakt krásne. Pozrite sa na to, priateľia. Toto je proste čistá krása. Na Slovensku máme nádherné veci.
sa teda, čo som odmakať, že riadne. Je to tu kúsok. Starý hrad Vršatec. Ale pozrieme si miesta, aké sa podarí vyletieť, kde sa nedá dostať. Priatelia, zobral som vás na hrad Vršatec aspoň takto virtuálne, ktorého výstavba začala niekedy v 13. storočí po mongolskom vpáde. Základ hradu tvorí horný hrad s vnútornou vežou, ktorá bola dominantným obranným zariadením celého komplexu. Koncom 13. storočia sa hrad stal súčasťou pánstva Matušačáka Trenčianskeho. V roku 1394 ho získal Stibor zo Stiboríc. V 15. storočí hrad prešiel rozsiahlou rekonštrukciou a v roku 1439 sa objavila aj prvá písomná zmienka o Vršateckom podhradí, vtedy označenom ako Podhradie. Neskôr hrad vystriedal viacero majiteľov, patril napríklad kráľovnej Barbore, jej dcere Alžbete či drobnej šľachte. V 17. storočí došlo k ďalším úpravám hradu, ktorý však postupne začal upadať, pretože šľachta začala uprednostňovať nižšie položené sídla, hlavne kaštieľ v Prúskom. Majiteľom hradu okrem Podhradia patrili aj ďalšie obce, Bohunice, Červený kameň, Prúske, Tuchyňa, Vyčapy. V roku 1680 hrad vypalilo cisárske vojsko, po rekonštrukcii však hrad vyhorel. Je veľká škoda, že sa dochoval už len v takto rozsiahlej ruine, dá sa povedať, lebo za svoje éry to muselo byť nádherné panstvo. To ticho a ten pokoj dejín, priatelia. No, táto ruina je už v strašne zlom stave. Vlastne už sa z toho nič nedochovalo, ale rád sem chodím. Je tu strašný kút. A v takomto počasí je tu málo ľudí, lebo som hledva vyšiel hore a neviem, či zidem dole. Hore sú zvyšky toho hradu, čo som točil. Až to bola rozsiahla stavba, aj tu na sú múry. Vlastne toto celé bol hrad na dvorie. Toto celé priestranstvo. Skúsim ísť tuto ešte kúsok. Si niekto varil polievočku. Oj, priatelia, život so zadným náhonom ma tu vytrestal trošku, ale dobre sme to prešli, takže výlet úplne úžasný.
aj som GoPročku nevyťahol, som to všetko natočil na mobil. Cesta je tu fakt dobrá. Je to tu krásne. Sem si chodím vetrať hlavu, keď je toho veľa. Je tu dobrý prístup, je to dobrá prechádzka, aj keď v zime je to, na ten hrad je to fakt akože 500 metrov, ale v tom snehu, aký tam je udlapaný zľadovateľi, bez mačiek tam ani nechoďte, lebo zlámete nohu. Takže priatelia, takéto krátke video z tripu na hrad Vršatec, alebo na túto vršateckú výšinu, alebo planinu, alebo skalu, alebo jak by som to tu nazval. Je to tu krásne určite, kľudne s deckami, všetci sa tu sánkujú, s lyžami tu chodia, akože určite odporúčam vrelo. Vidíme sa pri ďalšom videu, priatelia, ak vás toto baví, dajte mi tam like, dajte si zvonec, dajte si odber a rozprávke je koniec. Takže čaute pri ďalšom videu, priatelia, ja sa idem skúsiť nezahúšiť.